Chlopci, kde jak sa pýtate? Nikomu to, nehovorte to nikomu, ale sedí na hajzli. Sedí na hajzli. Ako bomba. Prečo máš šiltovku? Mi to drží v lásky. Dobre. A išlo? Hej. No a lepšie už brúško? Áno. No. To ten všetci počul? Nie. To ja som vypol mikrofón. Smrdíš. Alebo to tričko smrdí. Nie, to je ocestné kusy pizzy. Fúj, toto tričko, taký chlapský smrad. Niže sa... Tak to asi necítiš, keď je tvoj smrad. No, a tak sme sa tam teda trtkali na tom kopci. A ja som byla, toto mi zašla v aute. A ja že, hej Siri, volume up! A ona že... Toto presne. A začala to úplne... Dívaj, koľko ľudí mám. 900 ľudí? Čo tu ja ešte vôbec? Na čo tu ja chodím? Sme iné, že sa to najprv boli také reči, nie? Že tie peniaze z toho videa pôjdu na pol. Ktoré? Nič sa mi dostala. Z toho Minecraftového. Tak nič sa nepovedalo nikdy. To sa také veru také povedal. Také nič sa nepovedal. Ja som kupoval pivo. Ty vole, na šejkoch máš 400 ľudí? Ja... Najväčší šejkový streamer na svete som podľa mňa. Daj si priplatiť. No, to vážne brambora. Toto ma zabanujú. A potom normálne točíme 50. diel. A ináč ďalší bude stý, či 90. Podľa mňa, až ukončím tú sériu dovtedy, neviem. Keď sa držíme z toho dielu, tak bude stý, no. 69. ešte chcú. Špeciálny. Aký? Spolu na ho, Kristínu. Today s mamou. S mamou. 69. diel bude s mamou. Ona by do toho išla, podľa mňa. Kika je veľmi sympatická. S ktorým iné to napísal. To je nejaký 15+ človek. Ukáž to sem, ty Hulk. Ja to neviem otvoriť, musí to žena za mňa otvárať. Ale však toto je presne to pivo, čo som doma otvárala kliešťami, čo som na to mala nervy. Ja, ona je v našom vzťahu ten silák, vieš. Ja som tá, čo otvára doma kompoty. No, ona je tá, čo otvára kompoty. Ale to nejde, fakt. Ty a čo? Mne to ani s tými kliešťami nešlo, to tátko musel, ale ja som potom zistila, že ja to šrobovala. Sa pripájam na IP adresu a úplne, ty vole, že čo? Mám pocit, že som ty vole hackol práve dačo. Čo je porno kýti zložka? To bolo do videa iba. Prepačte, ja viem, či ste tu dneska prišli s tým, že si všetci užijeme Minecraft. Ja som tu s tým tiež prešla, ale... HOLD! Nie vždycky je všetko tak, ako by sme chceli, že? Takže postup je taký. Ja... Počkaj, čaký 85 eur? On už dal bytoch 85? Dobrú noc, prosím, zratajte tie byty, pane Bože, to za 85 už si dal tam za... spať. V bytoch? Díky. Ježiši... Ja neviem, Denken, ty čo si, ale ďakujem moc za dnes, what the fuck. Ja neviem, či Jasula proste hrajú z pravidla kokoti, alebo to už je také zafixované. Hej, na tripy. Tak dobrý večer, taký nám povinné. To je ten. Tak čís. Ja poznám polka streamu mojho. Tak na vás. Dajkin, tripy, povinné díško, ďakujem. Potom musím dvie. Ohoho, a to koľko hodil. What the fuck? Vieš, koľko vaječného likéru si mohol kúpiť? What the fuck? Creepy! Ale vyzerá to lepšie, ak 10 bol, nie? No tak, musím povedať. Vyzerá to lepšie, ak 10 bol. Markoman robí mesačné zostry od januára, tak si čakujem. Ale čo plánujeme? Tak teda ja plánujem, že budeme bývať v Prahe, hej, v dome. A... To ináč ona nám naplánovala život na nič. Ona naplánovala život. Čo ja, vieš, ja som nepostatný. Budeme bývať v dome v Prahe a... Nechceme deti a budeme veľa cestovať. Ona je mladá ešte, nevie čo je to život ešte, potom spýta sa aj o rok. Ako snaží sa, hej? Ja ináč myslím, že naše deti by boli škaredé. Lebo my sme opační, vieš? No. Iba veľké pery máme spoločné, akože ja mám menšie od teba, ale... Vieš, že ja mám napríklad, ja mám toto strašne dovon a ty máš toto v cudzom zemi. Ty tu máš hrb a ja to mám prepadnuté. Kristina, dačo, čo bude zo mňa, nemôže byť dobré proste, to je už jasné všetkým. A George, to čo písal? Dúfam, že raz budem môcť kúpiť zmrzlinu tvojmu synovi. To čo? Dúfam, že vaječný likér. Ja poviem, že
Ja poviem, že to s tým ujom sa nebal, s tým ujom sa nebal. Prehovoríš a vyhodím ťa. To s tým bradatým tam sa nebal. Nagy, ty sa nehovorí, že sú škaredý. No, poprvé je to s mäkkým I. A po druhé, ja si myslím, že naše gety by neboli pekné. Ja neviem. Neviem, si to tako predstaviť. Neboli, určite nie. Chudáci, a potom si to pozrám, keď budú mať 20 nejaké staré svadobné videá, tam bude toto. A si na toto hovedí, ale no. Pozrieme ja, si ešte dozrieť. Ježišmarja, jak tu dieťa ešte bude postihnuté. My na uliciach. Dobre, končím. Dani! O tom sa nežartuje. Tam sranda končí. To je dačo jak N-vrt. Že by už kreta nevadí, ale že by bude sprostý po vás, tak to je pejn. No dovol. To ty si sprostý. Toto 3% najlepších maturít z matematiky, to bol Filip. Ja som ako jediná z našej školy spravila monitor. Jediná. No. Akože tak, že som nemusela robiť prímačky. Jediná z našej školy. IQ 400 budem mať, tu už teraz viem. Ja mám IQ 156. No. 156. Ja kúsok menej, ale spolu to dáva ešte viac. Pomeračne pozeradiš. Tak ja viem, že to tak nevyzerá. Co by čo nebol? Inteligencia nesúvisí s bifľovaním. Tak ja by som to povedala. Nie s múdrosťou, ale s bifľovaním. Vidíte, že to je Kiki IQ plus Fifko IQ deleno IQ počtem osob? Čo? Neviem. Kokyslav. Dobre, môžeš. Kokyslav je autista, vieš. Môžeš. A už keď mu to pomôže, tak sa nasere, tak to hovorím na schvál, vieš. Dobre, zapneme si to už. Ja som ešte k Marca hovoril, že rúška nosia dementi. A teraz, keď tam dá strih na nejak... No tak. Boha, vy ste už úplne dementní! Ja som sa tak nasral! Na tých dementov, čo fur vidíš proste s rúškami na uliciach. Včera som išiel na veľby a minimálne troch ľudí som videl s rúškami. What the fuck, vy ste chorí? Koronavírus, korona! Koronavírus, korona! A ja chodil už do faka všetci s tým! Boha už! Normálna obyčajná klípka, pane bože! Akurát ste za dementov! Také opatrenia tu sú, jak keby tu bolo... On robí dementa, ten Markován. Taká epidémia, alebo čo? Ktorá nič nerobí reálne, to je obyčajná choroba proste. To nie je nič závažné proste. Z čoho majú stresy? Z toho, že budú chorí, ty vole? Nikdy si nebol chorý, alebo čo? Na hlavu ste chorí proste, na hlavu! A to sa mi liečiť nedá. A vy smiete ma, že som sa toho nebal. Jo, a pri sledovaní tohto mimo... Tak ste tak... Kde to môžem nahlásiť? Poj! Dobre, to prepájate, ja ho nevidia. Toto bol dobrý troll moment ináč v hre. Že ja som si myslel, že to je tento drak. Pritom to bol iba oné. Toto bol strašný troll moment z tej hry. Týmto ja som v škole pomáhal ľuďom, si myslíš, že nič nevedia, a potom sa kúkli na mňa a zríkali, oh, to je pohode, vieš. Ja potom Fibko napísal pýtom kľa jednotku. To sa nestávalo. Stávalo, čo, jak? Ja som mal EVX-ka. Tak z matiky minimálne. Tak ale na výške neboli. Dobre, tak čus. Dobre, zrobíte to zostri, že tak prepája pekne. Také takú si kúknite, dajte mu líke. Kocky. To čo, to naše obľúbené jedlo. Toto je naše obľúbené jedlo. Kámo, teraz to tu mám, počkaj. Tuto to máme, sme to kúpovali v Tesku. Fúr to žereme, tuto to mám. Ako nie je toto Kung Pao, podľa mňa, ak to chcete jesť, tak najlepšie je to kurže na paprice. Aj Kung Pao je dobré. Ale Kung Pao sme mali, kde v Maďarsku sme mali Kung Pao a čo? Čo, fakt, ježiš, to je super človek vec. Človek sa náje. Počkaj, má tam aj to kúra? To čo na to povedal, počkaj, to ešte nejde sikať. To keď to zhejtil, tak mu ruším odber. Však nemáš tam odruši. Ale dám mu a potom odruši. To je pre mňa to dosť tak klasický, jak taká stará testovina. Ty si to zle spravil. Polievky máme naliaté a... Polievky sú cestoviny! Púšaj. On to nepochopil. To dosť smrdí, ale že kvalitne to smrdí. Dúfam, že aspoň jedno bude. Ty si máš tričko smradlo. Ja som furt zelený na Instagrame, ale zase nekúkam si správy, vieš, ja neodpisujem moc, lebo som mám otvornú kiku. Ja spravujem. Nie, že neviem, koľko tu máš gross, ale proste potrebujem sa spýtať, že ak ste sa mohli všimnúť, tak mi proste na tejto strane rastú vlasy rovnako a na tejto mi rastú takto. A vidíš ten hrbou? A to, ja sa toho proste neviem zbaviť, ja to tu mám furt. A potom mi tam furt padá tento a tú stranu. Dobre, ďakujeme. To sú proste moje life ďakujeme, struggles. Ďakujeme za tvoje problémy. A ona má lepšiu lokáciu na druhu. Okay, so I need to dump one of those copper wires. Robím. Ja sa nebudím. Ja nevadí chápanie nikoho, nič.
S Miškem, keď som bol na lode... Tak áno, lebo ty si z nás dvoch ten, kto chrápe. S Miškem, keď som bol tak, ale on chrápal, mi to vôbec nevadí. Mne je úplne jedno, vieš. What the fuck? Lebo s Miškinom, ty vole, to ťa nie do ucha, nie. My keď proste spolu ležíme a proste... Ale aký do ucha, mne to nevadí. Ale mne to nevadí. Mňa nezobudí nič z noci. Nikdy ma nezobudilo. Žiadny zvuk, nikdy. Kamo, narujem ti prst do ryti, to ťa zobudí. Tak to hej, ale zvuk ma nezobudí. Ty si ma nevedia ani zobudiť. To je pravda, inéč, že som ma dneska opäť tlačila preč, pretože ma proste púčila slintel mi na ksicht. Proste nešiel preč, že som ho opäť tlačil, opäť silno, jeho to musel bolieť. On mal proste v ryti. Ja neviem sa zobudiť. Ja spím proste, ja spím, keď spím, tak spím proste, že robím poriadne svoje veci. Keď spím, tak spím, keď potom strihám, tak strihám. No, jediné, čo sa neworkoutuješ poriadne. No, to je. No, nemôžem teraz zavrať, to je. Však, tak môžeš doma. No. Nedá... A? Je to moje, je to čo? Mám jeden vod up. Čo ja mám jeden vod up? Ja si chcem vod up. Niekto mi dal vod up. Steam Slovak. What the fuck? To bolo mosto to. To bolo mosto, tu máš like. 30 si pozrieť, to ma strašne mám pozrieť na takýto bol hran. No, okej. Okay. Máme to za sebou, chlapci. Môžeme ísť spínkať potom, tak by som povedal, asi by som povedal dopyto všetko. Asi to tu môžeme rozpustiť, bolo to cool podľa mňa. Pre mňa to bol zážitok vidieť. Pre mňa to bol strašný zážitok vidieť. Bolo to parádne na pozretie, úplne že... Ďakujem za pekný večer, ďakujem vám, že ste boli. 8 hodín 40 streamu, pohodičke, však čo, nie je nič. A díky, že ste ostali tak dlho. Aj že ste kúkali, aj sa vidíme sa dakedy asi ďalší týždeň najskôr a uvidíme kedy. OK. Čusky, čus, ideme. Čus, ahoj.